funky ass bass line. Čaute kluci a klučky, som tu opäť Amerstanská a dnes budeme opäť hrať hru Call of Duty Ghosts. A toto je už tuším part 12, ak sa nemýlim. Takže blížme sa ku koncu, už to nebude dlho trvať. Teraz, neviem ako ideme misiu, tak sa to pozrieme. Okej, takže nebudem to zdržovať a ideme rovno na vec. So load up before you get any shut eye. We got 6 hours till Keegan gets back. Vidíme, že jsme asi na svojej základně. Hold up. Something feel off to you? Security's working. What the fuck? Granáty. Můžem třikrát hledat, kdo to je. Rourke. No možná skoro pohybovým myškou. Dobre, ťaháte nás, dobré. I pod skla ma ťahali? To čo je toto? Akože chcú mi ublížiť? Čo si o sebe myslia? Mary, dávaj si bacha na ústa, nech si nezabije. Ty kokos, akože to hodiny nám nejak rýchlo obiehávajú. Super. Starostlivý oci, no. Show some discipline. You were never one of us. You're not a ghost. Well, that's just because I'm better than you. I've always been better than you. But you. You call yourself a ghost? Oh. You're nothing. Oh. Tlačeně v kůli jako retardovaný. Ne! Daj to preč! Au. To som si pomohol. You got fire in you, kid. I like that. Risking your life to protect your captain. You could learn something from him, Elias. He's my son. Yeah? And he's gonna get to watch you die. Oh. Ty kokos, toho oného Rourka by som tak rozcápal. Oh. I'm proud of you, Logan. Everything's gonna be okay. Oh, you are right, Elias. I'm not a ghost. I'm the man that hunts them and sends them back to the other side. No som nechcel vidieť. Počkajte, my ho zabijeme! Opé! Odtrhneme mu hlavu! Uf.
Hahaha, taký comeback teraz. Prečo sa nemôžem hýbať? Umri, umri! Co to je? A asi nás má rád. The Keegan. We need to make it to the west side of the building. It's our best chance of getting out of here. Počkaj, ja si musím zobrať nejakú lepšiu zbraň. Dobre. Let's make this quick. Tak. Vyčistené všetko. Je tu nejaký spis, ktorý by sme mohli zobrať. Je to také nápadné. Není, okej, tam môžeme ísť dopreč. Kto tam je? A niekto? Too many. Som sa lakol. A baterka tu svíci. Ona sa sama vypla. Tá baterka sa sama vypla. Hej. Pomohli, že? Jak som ho vystrašil. Čo? No ja chcem ostať žiť. Ja pri teba nepoviem mŕtvy. Ďakujeme. Hiero. Glyfy. Je to Hiero, ne? Áno, je to Hiero. Čo sú není slepí. Tu sú dvere. Ja tu nemám žiadnu onú zbraň. What the fuck? Si ma strelil, ty debil! Tu spíš toľko, ich tu budem dávať. Dobre, kľud. Au. Tak všimli si, že dostal som jednu onú. Jednu strelu a už som bol úplne gogi a čo dostanem 48 tých strel a som úplne pohodičke. No. Prdielky na vtielky. Umri za tým stolom! Takáž tá hudba, pri tom my postojíme na mieste a strieľame si tu. Chcete ma nasrať, chlapci? Majte sa. Ja sa musím ísť pre zbraň! Nie! Aha, to potrhná strela. Keegan. A už sú tu! Ale ja som musel rašnúť dopredu, aby oni sa... What the fuck! Umri! Ty kokos! Jak sa pod kolom nám boje?
Hej, kľud! Boha. Jí. Umrite, bože, to je také blbé krytie. Jen tam nieký idem. Určite ma netrafia. Do riti! Takže či je mrtvý jen ten. Si prostě vystřílet. Ježiš, umri! Čo? Však jsem do teba napadl 6 nábojov. Tak dobré, on je tu v oných brněňách a oblečeniach a vestách a my jsme tu v tričkách. No už zase dochádzajú náboj, nejedný šlak. Nestrela to, nevíte prečo? Skúšam sa pozrieť sem to zadu niekam. Haha, mám už zbraň. Now you die! Die all of us! All of us. Nie, us. Ne, nie som to dobrý v angličtine. All of you will die. Možno. To tak je. Ale nie som si istý. Aha, dobrý. Ten bol z vrchovnic, on keby mi do mňa ešte raz strel, tak ja spomne. Jej, dá. Niekto si tu nechal kufre. Jdeme. How much further? Not much more. Just stick to the left side. We're almost out. Idem. Oh! Doprava! Doleva teda! Doleva! Utekajte! Wow! Uf. Oh. Juj! Jau. Logan! You okay? How about you, Merrick? Nie, spadol som z 20 metrov, ale som pohodičke. Riley! Umri, prosím. Prosím. To mi chýbalo to kľúčenie, fakt. Kde sú všetci? You carry him? Okay, ja ho ponesiem! Do riti! Dobre, teraz by sa našikla tá tvoja
pomoc, že skočíš do vrtulníku, rozhodneš žádného pilota a ještě pristaneš s vrtulníkom. To je prostě taký pes, ty kokso. Nech nič furt! Dobra, idete dopredu, ja ho teda zaberem. Ideme. What the fuck? Umrite! Oh. Nezabudnem. Dobre. Kde ste? Hum. Game saved, to je sexy. Tak, a prebijem si. A kurník. Get Riley, však ešte sú tam. Ak chcete. Hej, nestrieľaj po mne. Prišli naši? Asi, hej. Hell yeah. Okej, okay, rýchlo, bereme Arnyho a ideme do vrtulníku, rýchlo! Rýchlo! Však áno! Jo! Ďakujem. Ale ztratili jsme jedného člena. Tak a ještě takto. Jsou velmi rád, že jste dali ty tři lajky. A... Bolo by som rád, keby ste aj tu dali tie 3, 4. Aby bol ďalší pár, samozrejme. Takže stačia zase 3 a... budem very happy. OK teda. Takže to sme sa dohodli. Takže 3 lajky, stupnica, kde sa ide ďalej. OK, takže ja to pauzujem a vrátim sa zase po 0,5 desatinej prestávke. Tuším, to sa tak má hovoriť. No to je jedno. Proste pre vás to bude strašne krátko a pre mňa to bude 200 hodín. OK, tak zatiaľ... Počkať. Čo? Phantom 2-2, you are cleared for landing. Deck is prepped. Here, we gotta go after him. Cho? Rourke. Negative, Hesh. The Federation satellites are moving into position. If they go live, the Feds can strike targets anywhere on the globe. So what's the plan? To sa mi tak rýchlo načítalo? We have left, including our last carrier. And we take it straight into the heart of Federation territory. We hit him on the ground, and we hit him in the sky. It's all or nothing. OK, a toto je už ďalšia misia, takže tu si necháme na budúce.
A teda, nechme z toho 3 lajkyčky, tam keď budú, tak ďalší diel bude. A prepáčte, že mi to tak dlhšie trvalo, ale chcel som včera natáčať, len včera boli doma rodičia, tak sa mi to troška nepodarilo. A rodičia by ešte boli v pohode, ale sestra to je akože, ach, no nevadí. To bude asi všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, shareovať, subscribovať mňa, komentovať samozrejme a taký komentár, že si debil a nevieš natáčať a tak, tak to si strčte prosím vás do tašky. OK, to bude asi všetko z tohto videa, takže ja sa s vami lúčim, tak čaute.